Dobré ránko, 32. deň, 20. máj. Dneska sa nám podarilo vyštartovať ešte pred Oskarom, lebo dneska hlásia 28 až 30 stupňov, čo je moc a je to cítiť už z rána, lebo moc ani nepofúkuje a to sme začali už 6:10, 6:15 a je teplo. Včera sa nám podarilo prejsť 34 km, my si to trošku skrátili, než sme plánovali hneď z rána. Ale našli sme dobré miesto, tiekla tam voda, tak sme sa mali to umyť a doplniť si vodu. Zostali s nami aj Rado s Gabi a ešte ďalší dva hajkery. Tak sme mali večer posedeničko, kde sme našli v kempe ešte jedno pivo, tak sme si ho vyšerovali. Hej, a ten jeden, čo nás dobehol, začal 2. mája. Takže... Sú aj rýchlejší, no. No sú. Hej, rally chalan. Včera sa nám takisto podarilo prekročiť dĺžku našej SMTčky, teda nejakých 770 až 780 km. Už sme za. Noc bola v pohode, bolo teplo. Až bárs, sme sa odkrývali, ale zase spali sme aj s otvoreným stanom, ale fúkalo. A fúkalo dosť na to, že nás to budilo. Bolo to otravné. A však nemôže byť každý ešte skvelý. A dnes plánujeme, tým, že sme včera si ukrojili o trošku menej, tak dnes to budeme musieť došlapnúť. Ale koniec koncov by to malo byť dneska 36 km ku kempu pred mestečko Hikertown a tam by sme mali už začať šlapať po akvadukte za ním. Tak uvidíme, jak to pôjde, lebo je teplo už teraz. Voda, vodička. Čo sa udialo cez deň? Že sme... Tam povedala v komentároch... Tieto sviniárny sa bojíme. Strašne veľa toho... Budú dogvaš? Nevieme poriadne akože čo to robí, ono to asi nejaké výrážky, ale že... A popáleniny, niekto má z toho plus giere. Čakaj, dneska to hovoril Hendon. No, ale poriadne... Že to fakt páli po kušku. Neskúšali sme to, ale... Akože mňa to párkrát lízlo, omylom, ale nie. Ja si myslím, že to musí byť trošku vystavené tomu takože, neviem. Bolo... No, tak nám povedala, že máme ísť taká proste prachová cesta trošku, proste lebo popri treku. Trek. Tak sme asi ani nie 2 km išli po tej ceste, že teda keď aj oni tady idú. Ale potom sme sa vrátili naspäť na trail a bolo tam akože veľa tej rastliny, ale dalo sa prejsť alebo obísť okolo. Bolo v komentároch, že asi 2-3 miesta sú také, že sa im nedá vyhnúť, že človek musí prejsť cez nich aj tak sa proste šuchne. Ale neviem, nešli sme sa... A potom ten chalán nám povedal, že hej, že bolo to také, že musel sa cez nich šuchnúť. Neviem, možno nás len strašia. Asi alebo neviem, lebo aj žihlavu tu majú, že akože... Ale začínalo byť už horúco, potom sme si dali pauzu. Bolo horko, bože, vôbec sa nám nechcelo, teda mne krízu som mala už o 10:00, lebo práve tá časť bola úplne suchá, taká nejaká zhoretá, všade boli tie kríky, no neviem vôbec. A niekto tu neposlúchal, dali sme si pauzu na slnku a stačilo prejsť pár 100 metrov a bol tam lesík s tieňom. To nebolo, že som neposlúchala, ale ja už som 2:15, bola bez raňajok, 2 hodiny 15 šlapania. No, stačilo 2:17 a boli by sme tam v pohode. Najdali sme sa dobre. Až také horko nebolo. Je. A potom bol ten super lesík. Hej, bol lesík, bolo ich viackrát dneska cez deň a boli, neviem, nechápem, úplne také jak lúčky až pekné, zelené. Akože trošku možno podobné aj našim nejakým takým úsekom. Asi mi to trochu že pripomínalo. také zalesnené. A v diaľke proste výhľad na púšť. Nechápem. A potom sme našli kevku. Ja, áno. Kevku som našla a... Na zemi. Bola... Ja som si myslela, že som uvidela u toho chlapca, čo včera s nami večeral. A tak sme sa ho snažili chytiť, chytili sme ho a hej, bola. No, on išiel strašne rýchlo, neviem, dali sme si kávu. A tak sme ho dobehli, lebo asi by sme ho nedobehli.
No nie, my sme si po tých raňajkách sme prešli 3 km a povedala som si, že keď si nedám kávu, tak dneska nikam asi nedojdem. Fungovalo to, lebo nás to koplo celkom. No a potom sme vybehli ešte jeden kopec a došli k tej veľkej cisterne, kde bola kopa vody. A tam sme si našli miestečko pod stromami. A ja neviem, no dobre, aj vyše 2 hodín sme tam asi ležali. A ešte sme museli ísť pre tú vodu tu dole. No hádame 40 metrov výškových. Zatiaľ asi najstamší kopec, čo sme tu mali. Dobrý sa nám bol. A ešte tu tetka za nami od nás chcela. Lebo takto každého využívala, že kto išiel dole, že či nie donese. Však je staršia, ok, proste. Však sme pomohli. Ale taká špekulantka. Hej. Zjedli sme už asi, čo sme všetko mali. Zostalo nám málo. Zajtra už len behneme kopec. Ja neviem, koľko to máme. Do 15 km by to mohlo byť. Sme v Hikertowne. Myslím, že až 16 to je. Áno? No až. Že No to je je to, hore je to, dole, je no. to 16. Kilometr hore. A uvidíme. No máme, ale to asi až zajtra ráno. Povieme. A naši noví miláčikovia domáci, Aj, mravci, dneska spá s nami. ale nie, postavili sme tak trochu vedľa mraveniska, sme si to nevšimli. A položila som na zem sladké a Diaľnicu spravili. spravili diaľnicu, ale akože brutál rýchlo. Tak sme to postupne posúvali a odsúvali sme aj ich. Tak to po nás poupratovali a To sme natrošili a idú head chalani povali. hej,